Sme sa vybrali na ďalší výlet, pôjdeme pozrieť si tú farmu alebo nejaké muzeum, čo je zamerané na perly a potom sa pozrieme asi na ďalšiu pláž a momentálne čakáme na zbytok posádky, ktorý sa niekde zadrhol, takže sa pálime na slnečku. A už sú tu, takže ideme. Zliezame, bolo to naozaj chvíľka. Nazdar! Utieraké máte? A ideme si teraz pozrieť tuto do tejto budovy. Prišiel za nami chalanisko, ako sme zaparkovali, dostali sme takéto vysačky. Máme nejakú kaviareň, sú vystavené rôzne perly. Vyzerá to tak, že sú tu rôzni predajcovia, rôzni vystavovatelia, nejaké nanuky, niečo na jedlo. Všetko by malo byť vyrobené z perál, s tým, že môžete vidieť, ceny sú okolo tých 3 miliónov dongov. Is okay? Takisto tu majú rôzne náhrdelníky, tak tiež keď sa pozriete na to cenovo, tak je to okolo tých 2,5 milióna až cca 3 milióny. Potom sú tu také menšie za cca 900 000. Looks really nice. Alebo pri Pain si môžete zakúpiť pera. Pera tu vychádzajú asi 4 milióny približne. What do you think? Dozvedeli sme sa, že sú tu rôzne zóny. V niektorých sa môže natáčať, v niektorých sa natáčať nemôže. Je to hlavne kvôli tomu, že sú tam nejaké unikátne dizajny, ktoré oni nechcú, aby sa šírili ďalej. A teraz pokračujeme, povedala nám, že akurát budú otvárať nové ústrice, kde by mali byť perly a že budú procesovať tie perly. Že pokiaľ sa na to chceme pozrieť, že není problém, môžu nám to ukázať. Takže ideme sa na to pozrieť. Teraz sme dostali prednášku tuto od chlapíka o tejto lodi, ktorá sa vlastne datuje veľmi dozadu a tu sú rôzne relikvie z minulosti, ktoré sa datujú 100 000 rokov dozadu, sú z Thajska, Vietnamu, Číny. A teraz by mal nasledovať to, že nám ukážu, ako otvoria tú ústricu, v ktorej by mala byť perla. Dostali sme takto sprievodcu, ktorý nám všetko vysvetľuje. Okay, ladies and gentlemen, see here. This is the oyster. Yes, it's going to make the pearl inside. Yeah, and you see, 1, 2, 3. 1, 2, 3. There are 3 different type oyster in our crab.
elephant. So on here, they name Akoya. Akoya oyster, it can live only 2 years. After 2 years, we don't harvest, take the pearl inside smallest oyster, they out to die. And they die. They put her out into the ocean because it live only 2 years. Translate please. Yes, and the biggest here, they name the Maxima, Tahiti and Maxima. Tahiti and Maxima oyster, it can live a long time, about 10 to 15 years. It still live long time, 10 to 15 years. But 3 to 5 years, it tends to make the one per year inside. It live long time, we can have both take the pearl this one about 2 times. Yes. And the color of the pearl here, you see, the color of the pearl, it depends on oyster lips. For example, Tahiti oyster, it has black color around here. It will green black inside this one. As Maxima oyster, it has yellow color around. It will green yellow pearl inside. And the color of the pearl here is natural. We cannot transfer it. After harvest, take the pearl. We only need to make it hole in the pearl. With no polish, no covering. It's natural. But only 10% oyster, it can to make the good quality. Good quality inside. It's only 10%. When we harvest, we have only 50-60% success. Some of them we have the pearl inside, or some of them don't have the pearl. 50-60% success. This one. So cut inside the ovary oyster and take the pearl out. This one. The pearl inside the oyster. This one they have pearl very small because it live only 2 years. Yes, after 2 years we don't harvest, collect the pearl. They out to die and they put her out into the ocean. Yeah. Pearl inside the oyster. Need to cover this one. To cover this one. Bigger. Long time this become one per year inside the oyster. Yeah. Super, teraz zapisoval, že vlastne tie umelé perly, že toto nie sú ako prirodzené, ale že tie umelé perly vznikajú tak, že oni v podstate zoberú túto škrupinku, narežujú, obrúsiajú a nájdu v mori ďalšiu veľkú ústricu, dajú ju do nej, tým pádom vlastne postupne začnú vznikať tým nejakým oplodnením tie perly. Aspoň z toho, čo som vyrozumel. Okay, and today we want to show for you how to take the pearl. Yeah, how to take the real pearl and how to take the fake pearl. Okay. We have the one right here, right here, and up to pearl there. Yeah, and the real pearl. After we wrap it, it has so many the powder here. That's the real one. Only the real pearl it has powder. Fake pearl, it never have the powder here. And the powder of the pearl here, we can to make it become cosmetic for the skin. Skin care. In the salon, we have many the cosmetic for the skin. In the soap, makeup and lubricant hair. This is the powder of the real pearl. Okay. She asking if we are four, if we can play for four. One girl, only one girl. Yeah. Už to viedol. It's more expensive in the shop. We buy it about $30. Only one girl for one girl. But I'm sure for it, one girl you can take. No for it, you can take the pearl. Musíš odpovedať správne a fakt iba jedna na jednu skupinu, lebo tie perly nie sú akože najlacnejšie, že normálne ich predávajú. Okay. And the element only remember. Oil and the money here in also long time is oxidation and it's stuck well. Oxidation and stuck well. Peniaze, ktoré sú cca 300 rokov staré a zachovali sa. Ďalšia vec, čo tu nájdete, je tu veľmi veľa fosílnych, teda starých skamenených, či už korálov, alebo takýchto gigantických mušlí. Čiže rozhodne, ako vždy, nenatáčam vám úplne všetko, lebo vás nechcem spoilerovať a chcem, aby ste z toho mali zážitok. Máme za sebou prehliadku, menšiu lekciu vietnamčiny, čo si sa naučil. Nedával si pozor. Chýbal si, hej? A teraz ideme do Salingarej, kde nás čaká množstvo suvenírov a veci, čo si môžeme zakúpiť. Čiže ideme naspäť. What do you think? I didn't see it.
I don't think so. Máme druhý pokus s niečo menšou reťazkou. It's better. So what do you think? I think it's better.